Bože, zrovna teraz mi to musela spraviť, to mi nemohla hneď po škole. Môžem... Vicky, ticho. Takže čaute, moje meno Monika a dneska tu máme veľmi taký hrozný vec, lebo moja kamarátka Vicky, ozví sa. Ahoj. Moju kamarátku na Star Stable akorát idú chcú okradnúť, tak teraz to tam všetko natáčame, no ja som to natáčala až teraz. Bolo to od, koľky to bolo, Vicky? Od 4:00. No, od 4:00, lebo stalo sa to tak, že proste Vicky sme si proste volali, Vicky bola na Star Stable, ja som hrala iné hry. A Vicky proste začala tak dobre nasledovať. Najskôr jej písala, že ja som tvoja kamarátka, a pýtala od nej účet, čo je dosť hrozné. A pýtala vlastne od nej účet, že daj mi tvoj e-mail a že Vicky sa jej opýtala, že prečo, že na čo chce jej e-mail a ona, že na to, že... Čo ti povedala, Vicky? Čo? Čo ti povedala? Ešte? Že je moja blízka kamarátka. No a že Vicky povedala, že jej neverím a že skade teda ju pozná a potom písala čo? Že ona tak či tak, že čím skôr, tým neskôr, no alebo proste skôr či neskôr ja to odídem. A že ona sa mi tam buď vbúra, alebo proste mi to tam nejak zabuguje. No a potom to bolo také, proste, že ne, ako... Nemôžem sa jej proste zbaviť. No a Vicky, ja som jej poradila, že nech jej napíše, že OK, dám ti ten e-mail, ale mi kúp Star Raidera navždy. Ona povedala, že dobre, tak ti ho kúpim. A potom taká, že potom sme s Vicky jej napísali, že to bol fór, takže tak ti ten e-mail nedám. Alebo potom čo ešte povedala Vicky? Si to všetko nepamätám. Ona, že tak či tak sa mi tam čím skôr vbúra. No a Vicky jej dala nakoniec e-mailovú adresu na jeden jej... Účet s levelom 1, on mal level 1 a ona sa mi tam vbúrala a nakoniec mi tam zmenila celé heslo, takže tak. A potom to začalo to, že Vicky začala, zmenila jej heslo, potom som Vicky poradila, zmen si heslo späť, potom ona ho znova zmenila. A potom sa Vicky začala báť o svoj tento e-mail, čo tam má, na ktorom teraz je. Teraz ju síce neuvidíte, pretože, bodaj by som mohla... Teraz na Star Stable nemôžem. No, okej. No, a potom sa pýtala Vicky ďalších báb a nakoniec sme ju tak oklamali najskôr. Vicky, ako to bolo? Sme ju oklamali. Napísala som jej môj e-mail starý a ona mi tam na išla, zmenila mi ho. A ostatné baby mi poradili na Star Stable, čo boli, so Star Raiderom, že nemám dávať ten účet za nič na svete, že ona mi ho tam potom neskôr zabuguje, keď sa odhlásim, takže tak. A potom nakoniec sme ju, v podstate sme ju oklamali, že Vicky išla do Morlandových stajní a my sme jej povedali, že som v Jorviku a ona sa tam prehnala po polovici mapky. No, pekné. Skrát to. Ale... No a nakoniec sme zistili, že proste, že... Je to hackerka a chce ma okradnúť. No a teraz, Vicky, teraz musíme prečítať chvíľku. Počkať, stopnem to na chvíľku. Hej. Dobre, takže sme späť. No Vicky, začni. Počkaj, Monča. Stopni to. Aj. Dobre. Ča. No, pni to. No hovor, Vicky, čítaj ten text. Takže, ona mi najskôr napísala, že ako sa volám a či mám mail. Ja som jej na to odpovedala, že áno. A ona mi povedala, že či by som jej ho nedala. Ja som jej povedala, že na čo by ti bol. A ona, že je moja blízka kamarátka. A takto sme sa spolu naháňali po celej mapke. A ty si niečo povedať? No, hovor. A potom povedala, že... My sme sa jej potom opýtali, že skade je. Ona povedala, že zo Žiliny. Lenže v Žiline moja kamarátka vôbec žiadne... No, žiadnu rodinu nemám. A ona sa proste za mnou takto stále behá až doteraz a neviem sa jej striasť. Tak prosím, keby si niekto nevedeli, že jak sa jej zbaviť, alebo proste, že ju od seba odohnať, tak prosím, dajte mi vedieť, lebo ja fakt neviem, čo s tým mám urobiť. A už jej ukradla jeden účet. A potom nakoniec zistila, že tam má najnižší level. A potom začne prenasledovať stále. A potom ešte napísala, že
Vicky napísala, že ja ti ten e-mail tak či tak nedám. A ona taká, že no ja ťa ale k tomu donutím. No, No, tyjo, ono to proste je tak, že ona ju stále prenasleduje. Proste všade. no až doteraz. Do Všade. obchodu. Vicky sa schovala do kabiniek. Zase, keď vyšla, tak zase ju zbadala. Ono to proste... Nedávajte nikomu za žiadnu cenu e-mail, ani heslo na Stack Stable, aj keď vám povedia, že vám kúpia Starridera, tak... Lebo mňa tak Starcoinsky- oklamala a nakoniec mi heslo od jej účtu nedala, takže keby ste niekto vedeli, jak mi ten proste na tom účte sa zbaviť, tak mi prosím dáte vedieť, lebo to je hrozné, nemôžem si to ani v pokoji zahrať. No a potom ešte bolo to, že ona v podstate... Že v podstate začala jej ukazovať tam jej kone, že to bude kamarátska výmena, že si to vymenia. A že to bude A- náš spoločný no účet, a- ale nakoniec to nedala a No, proste stále sa ma snaží k tomu donútiť, aby som jej to dala, takže ja neviem, čo sa chce robiť. mňa už raz tiež niekto okradol. No, áno. O starý účet si mi hovorila. Áno, o starý účet a tam som bola level 6, nie, 12. 12. 12. A potom v podstate... Dala si jej e-mail a ona ti to tam proste všetko zmenila, zabugovala a všetko ti proste popredávala. No veď áno. A potom napríklad ešte povedala, že keď to Vicky zmenila, Vicky keď to zmenila to heslo, tak... Ona si ho zmenila zasa podľa seba, áno, a takže... potom sme jej napísali, že prečo si mi ukradla účet. A on je taká, že kamarátska výmena. A potom sme jej teda napísali, tak prečo teda nám nedáš ty účet? A povedala, že nedám. Proste, že... A ona mi napísala, že sa tak či tak má proste, že mi to zabuguje tak či tak, takže ja som jej potom napísala, že čo sa jej na môj účet tak páči. A ona, že nič, len že to, jak vyzeráš a akého máš konia. A proste za každú cenu mi chce proste ten účet ukradnúť, tak keby si niekto vedeli náhodou, že jak mi s tým pomôcť, alebo proste jak sa jej zbaví, lebo ja už za 3 minúty budem musieť odísť, tak prosím vás, dajte mi vedieť na Monikine video pod, ako komentár, alebo like. to je to. A toto je vlastne, tento obrázok je môj kun na mojom 12. leveli na Stack Stable, čo mi niekto ukradol a k tomu sa už neviem dostať. Shit. Už to končí. No a tak to bolo preto tak všetko. Sa s vami lúčime. Ak niekto bude vedieť, jak akože sa môže Vicky zbaviť toho hackera alebo proste tej baby, ktorá chce ukradnúť tej účet, tak prosím dajte mi komentár. A tak asi toto bude tak všetko, takže čaute.